25. kapitola. Murársky pomocník a spovedník. 1828 až 1830. Jedného slnečného jarného dňa rachotil dedinskou ulicou poštový voz, ktorý teraz premával trikrát do týždňa medzi Trévúk a Harsom a zastavil sa blízko kostola. František Pertinán, najstarší syn bývalého krčmára, zoskočil z kozlíka a otvoril dvere, zatiaľ čo jeho 10-ročný brat Ján zatrúbil ešte raz na trúbke veselý signál. Hneď potom pribehol k zadným dverám povozu, natretého kanárikovo-žltou farbou, aby pomohol 16 cestujúcim vystúpiť a tak si zarobiť nejaký sú. Bola to pestrofarebná spoločnosť, čo vystupovala so strpnutými údmi z voza. Sedliaci z horských dediniek káverne v drevákoch a v širokých, až po kolená siahajúcich halenách, mešťania z Trévúk s cylindrami so širokou striežkou a pestrofarebnými frakmi, dámy naštíhlo zošnurované v mestských šatách, s čepcami bohato ozdobenými stuhami, jeden krátkozraký redaktor so silnými okuliarmi a duchovný v dlhej reverente. Kde je? Pýtali sa malého poštového pomocníka a zvedavo očakávali odpoveď. Zaiste bude v kostole, poznamenal kňaz, ktorý, ako sa zdalo, necestoval do Arsu prvý raz. Niekde ho už nájdeme, uisťoval Ján. Len poďte so mnou. Napodiv viedol sprievod pozdĺž kostola a farského dvora a mieril k budove za chórom Božieho domu. Iste bude v prozreteľnosti, mienil duchovný. Tu vyučuje katechizmus a zda sa nám pošťastí pod oblokmi trochu počúvať. Ale sprievod sa minul aj školu a mieril k jednej prístavbe, na ktorej ešte pracovali robotníci. Niekoľkí mládenci v najkrajšom veku liezli po lešení a podávali kamene. Novostavba prozreteľnosti, vysvetľoval Ján. V starom dome je už totiž pritesno, keďže tam teraz prijímajú aj siroty. A kde je on? Nastojila netrpezlivo sedliačka. Len dobre otvorte oči, smial sa chlapec. Stojí práve pred vami. To je arský farár? Zajachtala pani a meravo hľadela na muža prepásaného modrou zásterou cez reverendu, ktorý miešal vápno a piesok. Hľadáte farára a nachádzate pomocníka, smial sa Vianý, utierajúci tvár pofrkanú maltou. Veď vy pracujete ako murársky pomocník, žasol redaktor a rýchlo vyťahoval poznámkový zošit. Čo iného mi zostáva, odvetil kňaz. Keď nie som tu, mládenci sa flákajú. Ó, to si nenecháme, bránil sa August Rév, jeden z pomáhajúcich ministrantov. Je to pravda, že žijete iba na studených zemiakoch? Pýtal sa zvedavý novinár, čmárajúci do zošita. Nie, to nie je pravda, zahundral farár. Prilej ešte trocha vody, August. Odnedávna sa chudobne stravoval v dome prozreteľnosti, kde mu energická kuchárka Johana Šanajová nanucovala silnejšie pokrmy. Na výslovný rozkaz biskupa pil teraz denne aj pohár mlieka. Je pravda, že žijete bez spánku? Vyzvedal sa ďalej redaktor. Ani to nie je pravda, odmietal Vianý namrzený. Spím každú noc, ak ma nechajú spať. Kto vás nenechá spať? Dravec, zakričal August Rév. Kto? Čert, má to žijí, straší na fare. Dávaj pozor, August, podotkol farár. Veď mi leješ vodu do topánok. Redaktorova ceruska behala rýchlo po papieri. Vrcholne podivuhodné, smial sa reportér. Diabol straší ešte aj v 19. storočí. Pán farár vraví sa, že robíte aj zázraky. Smiem sa spýtať, ako sa to robí? Ako to je? Áno, súhlasil farár. Teda robíte zázraky? Nie, ja som len povedal, že sa ma môžete spýtovať. A tajomne sa pri tom usmieval. Keby som mohol konať zázraky, nemusel by som miešať maltu a mohol by som ísť domov.
Ale predsa koná zázraky, šepkal reportérovi Ján Pertinán, ktorý sa práve zjavil s prázdnou krošnou na drevo. Choďte do prozreteľnosti a pýtajte sa Kataríny Lasáňovej. Ale prosím, obrátil sa farár na pútnikov takmer nemých od prekvapenia. Len choďte do kostola. Ak sa chcete spovedať, som vám k dispozícii. Pútnici sa váhavo vzdialovali. Tak som si veru nepredstavoval svätého farára, povedal jeden z mestských pánov, vyobliekaných vo frakoch a pokrútil hlavou. Vyzerá celkom obyčajne a pracuje ako pomocník pri murároch. To čerta, to je chlapík, chichúňal sa sedliak zooverne. Naozaj sa mi páčilo, ako odpravil toho zvedavého novinára. Na svätého sa mi zdá byť dosť štipľavý, krútila čepcom dáma z mesta. Chýba mu minimum uhladenosti. Uhladení svätí sú zriedkaví, povedal kňaz, ktorý si považoval za povinnosť zastať sa spolubrata. Ale veď musel vidieť, koho má pred sebou, hnevala sa dáma s veľmi štíhlým driekom. Neprišli sem iba sedliaci. Môj muž je vysoký úradník. A vy zasa ste horenos. Nezdržala sa korpulentná sedliečka a s hnevom zabudla koniec svojho dážnika do zeme. Urazená dáma sa nafúkla a odvrátila sa. Kým ostatní predsa len hľadali kostol, reportér si zašiel do domu prozreteľnosti. Pýtate sa na zázraky? Usmiala sa Katarína Lasáňová. Ale veď celý ten človek je jeden jediný zázrak. Nie tu je nič zázračnejšieho ako arský farár. Už ja som mal dojem, že mám dočinenia s celkom obyčajným človekom, mykol žurnalista plecami. A zda niekedy niečo vykonal, čo by sa nedalo vysvetliť prirodzeným spôsobom? Ach, pravdaže, odpovedala učiteľka. Boli časy, keď sme nemali takmer nič, čím by sme nasýtili toľko hladných detí. Jedného dňa sa naše zásoby celkom minuli a my sme sa mu vyžalovali zo svojej biedy. Boh nechce, aby deti hladovali, povedal. Potom nám rozkázal, aby sme šli do obilnice na povale a pozmetali posledné zvyšky obilia. Nezvýšilo tam už nič, protestovala kuchárka. Len sa predsa pozrite, povedal pokojne. Keď potom šla Johana Šanajová, krútiac hlavou hore a otvorila sýpku, prúdom sa sypali zlatožlté zrná pšenice. Zaiste tam potajomky obstarala zbožie, povedal pochybovačný novinár. To je úplne vylúčené, odvetila učiteľka. To by sa nebolo mohlo stať bez toho, aby to niektorá z nás nevidela. A okrem toho by nás nebol nechal v presvedčení, že sa to stal zázrak. Bolo tam toľko zbožia, že sme si mysleli, že normálne by sa museli spráchnivené trámy pod jeho ťarchou prelomiť, potvrdzovala Benedikta Lardetová. Koľko detí máte teraz v dome? Vypytoval sa ďalej žurnalista. Neviem, odpovedala Katarína. Neviete? Zaiskrili oči za okuliarami. Nie, naozaj nie. Vie to Pán Boh a to stačí. Ale ak niektoré z vašich detí nebadane ujde? Ach, my ich všetky tak dobre poznáme, že by sme hneď zbadali, keby nejaké chýbalo. Ozaj pozoruhodné, konštatoval novinár a znovu čmáral do zošita. Potom pokrútil hlavou a odišiel. Ján Vianý si medzitým odpásal zásteru a ponáhľal sa do kostola. Dlho kľačal na najnižšom stupni oltára s očami upretými na bohostánok. Potom si sadol do spovednice v kaplnke svätého Jána Krstiteľa. Prvá sa spovedala sedliečka s veľkým dážnikom. Obžalovala sa z viacerých malých priestupkov a potom zmlkla. Nič ste nezabudli? Pýtal sa farár. Nemyslím, odvetila zarazená. Nepovedali ste na ceste do kostola nejakú veľmi neláskavú poznámku? Veru áno, máte pravdu, priznávala sedliačka. Nahnevala som sa na reči jednej osoby.
Moja drahá, musíte byť trpezlivejšia, vzdychol kňaz. Jednému sedliakovi pripomenul, že rozrieďoval mlieko a falšoval víno, a kajúcnik sa k tomu skrúšene priznal. Jednej výstredne moderne oblečenej dáme povedal: Zachráňte si dušu. Úplne ste ju nechali pri pozemských čačkách. Koľká to škoda stratiť dušu, ktorá stála nášho spasiteľa toľko utrpenia. Čo zlého vám urobil, že s ním tak zaobchádzate? Kňaz sa sťažoval, že nemá úspechy v dušpastierskej činnosti, hoci sa na kazateľnici všemožne usiluje. Dobre, priateľ môj, kázali ste, odpovedal Vianý. Ale ste sa aj modlili. Postili ste sa a bičovali. Ak ste to nekonali, ako sa môžete sťažovať na svoje ovečky? Jeden pán z mesta, ktorého priviedla zársu číra zvedavosť, ostal stáť pri sveteničke a dlho si prezeral vnútro kostola. Prekvapene pozeral na farára, keď vyšiel zo spovednice a zamieril k nemu. Vy ste sa už dávno nespovedali, môj drahý, všakže, oslovil ho kňaz. Myslím, že je to už 30 rokov, odvetil zarazený pán. 30 rokov? Milý priateľ, rozpamätajte sa presne. Je to už 33 rokov. Bolo to pred vaším prvým svätým prijímaním v sklade tkáčského hodvábu v Lyone. Máte pravdu, vyhrklo zo zblednutého cudzinca. Tak poďte a vyspovedajte sa hneď teraz. Ale ja nie som pripravený a okrem toho ja neverím. Uveríte, keď sa vyspovedáte. Onedlho cudzinec kľačal v spovednici. Jeho spoveď trvala 20 minút. Potom sa zdvihol s pocitom neopísateľného pokoja. Hodil sa pred oltárom na kolená a ďakoval Bohu, ktorý obrátil jeho srdce. O pár hodín cestovali všetci v poštovom dostavníku domov. Reportér pozorne čítal svoje zápisky a premýšľal o článku do novín. Hlavné, aby z toho čo najviac vyťažil. On bol veru jediný, čo nehľadal šťastie v dobrej svätej spovedi. Novostavba vedľa prozreteľnosti bola posvetená a čoskoro sa zvýšil počet šťastných obyvateľov. Vianý prijal do nového domu výlučne siroty, chudobné a opustené dievčatá, ktoré pozbieral kdesi po cestách. Niektoré z týchto úbohých stvorení boli celkom otrhané, plaché, ba aj mravne narušené. Ale Katarína Lasáňová ich všetky prijala s rovnakou láskou matky a s neochvejnou trpezlivosťou. A predsa farár skúšal práve túto hrdinskú apoštolskú devu tvrdo. Chcel, aby drahokam jej duše čím viac žiaril, a preto ju neušetril ani od ponižovania. Raz jej priviedol do domu veľmi biedne dievča, ktoré vytiahol doslova z bahna. Jej roztrhané šaty boli špinavé, zapáchajúce a plné odporného hmyzu. Doteraz sa túlala po najhorších krčmách, kým ju mesto nevyplulo skazenú, dotrhanú a pokrytú ošklivými vredmi. Prinášam ti nového milého hostia, povedal Vianý, keď jej predstavoval dievča. Katarína Lasáňová takmer strpla hrôzou nad nešťastným dievčaťom. Ale takúto? Zašepkala s úžasom. Bude nebezpečná pre ostatné dievčence. Od toho ich iste budete vedieť ochrániť. Ale nemáme žiadnu voľnú posteľ. Je ešte tvoja, dcéra moja, odvetil nezúčastnene. Na to Katarína sklonila zahambene hlavu, pristúpila k dievčine, podala jej ruku a priateľskými slovami ju privítala. Inokedy zasa Johanna Šanajová, kuchárka, sa sťažovala farárovi na veľké množstvo práce. My to už ďalej nezvládneme, povedala utrápená. Okrem toho s Benediktou je to stále horšie so zdravím. Už v nej nemáme oporu. Nemáte už ducha prvých čias, odvetil kňaz prísne. Ešte ste dostatočne nepochopili Božiu vôľu. To sa môže vzťahovať iba na mňa. Tých dvoch sa to týkať nemôže. Ale čo by? Všetky tri ste rovnaké,
pokarhal ju kňaz. Johana sa mlčky vrátila do prozreteľnosti a zreferovala ostatným dvom tvrdé kňazové slová. Má pravdu, odvetila Katarína po chvíli. Ak sa úplne podrobíme Božej vôli, pôjde všetko dobré. Veru farár neušetril tieto dobré duše od nejakých skúšok a často mal pre ne veľmi tvrdé slová, ktoré ich museli zraniť. Oni však vedeli, že aj táto prísnosť vychádza z jeho lásky. Chcel očistiť ich duše od každého kazu. Kedy tedy znova chýbalo v novom dome to najpotrebnejšie? Budem volať na svojich svätých z plného hrdla až do ohluchnutia, utešoval ich farár a jeho modlitba bola vždy vypočutá. Johana Mária Šanajová sa raz sťažovala farárovi, že ostalo len trocha múky, a to jej vraj nestačí na toľko chlebov do pece, koľko by potrebovala. Treba zamiesiť cesto, odvetil farár. Treba zamiesiť ako obyčajne. Kuchárka sa dala do práce, ale nie bez obavy. Dala trocha ostávajúcej múky do koryta, kam predtým vždy vysypala celé vrece a priliala vody. A potom miešala a miesila. A čo sa nestalo? Obrovské koryto sa plnilo cestom ako vždy. Johana mohla strčiť do pece 10 pecňov chleba, každý 20 až 22 funtov ťažký. Keď hlásila farárovi túto neslýchanú vec, ten pokojne odpovedal. Milý Pán Boh je dobrý. Stará sa o svojich chudobných. Na dom prozreteľnosti doľahla ťažká skúška. V roku 1830 v slnečnej jari ležala Benedikta Lordetová na smrteľnej posteli. Keď jej lekár oznámil, že už nie je nádeje na jej uzdravenie, odpovedala rozžiarená v tvári. Aká radosť! Aká radosť! Uvidím milého Pána Boha! S úsmevom na perách a šťastná ukončila svoj obetavý život. Jej nástupkyňou sa stala Mária Filiatová, krajčírka z Mizériek, ktorej panovačná povaha mala byť ťažkou skúškou pre úbohú Katarínu Lasáňovú. Tá však niesla svoj kríž s odovzdanou statočnosťou a nikdy nepreriekla ani len slovo sťažnosti pred svojím farárom. Smrť nábožnej Benedikty prišla v ťažkom, veľmi búrlivom roku. Vzbúra zúrila vo francúzskom hlavnom meste. Barikády zatarasili ulice. Pred kráľovským palácom došlo ku krvavým zrážkam medzi vyčíňajúcim davom a vojskom. Mestský dom bol dobitý, arcibiskupské sídlo vypálené. Louvre sa dostal do rúk povstalcov. Karol X. sa musel vzdať koruny a postúpiť ju Filipovi Orleánskemu, synovi vykričaného princa, egalité, rovnosť. Prúd rozbúrených vln sa rozlial až do posledných dedín. Ani diecéza Belej nebola ním ušetrená. Najpotupnejšie a najnevraživejšie osočovania sa rozchýrovali proti kléru. Šírili sa chýry, že nová vláda zatvorí kostoly a odstráni kríže pri cestách. Miestami sa už aj našli na medziach, v poli a popri cestách poškodené sochy mučeníkov. V týchto zlovestných časoch sa posledný zvyšok nespokojencov vzoprel aj proti arskému farárovi. Keď sa raz večer vianý vracal domov z kostola, čakali na neho siedmi chlapi. Čo si želáte, priatelia moji? Oslovil ich Milo, hoci vedelo, že nepatrili k tým najhorlivejším. Pán farár, odpovedal predstaviteľ malej delegácie. Vyzývame vás, aby ste opustili našu obec. Viac vás v Arse nestrpíme. Prichádzate z poverenia dediny? Pýtal sa vianý pokojne. Nie, ale mnohí sú nespokojní, odvetil druhý. Vy sa s vašou prísnosťou už nehodíte do našej doby. Ja som nikdy nerozmýšľal o tom, či sa hodím do doby, ale iba či sa páčim Bohu. Vaša príkrosť nás uráža, rozhorčil sa tretí. Aj niektorým dobrým ľuďom ste odopreli rozhrešenie.
deťom úctyhodných rodičov, ste odložili prvé prijímanie na neskoršiu dobu. Prijali ste do domu prozreteľnosti pobehlice. Váš nemierny boj proti tancu, vaše štvanie proti hostincom, vaše dlhé kázne. A teraz dosť, zdvihol ruku Vianý, ktorý dovtedy pokojne počúval. Prineste mi dôkaz, že väčšina obce zmýšľa takisto a odídem, ak môj biskup s tým bude súhlasiť. Som si veľmi dobre vedomý svojich nedostatkov. Muži zarazene hľadeli jeden na druhého. Potom siahli po čiapkách. Vianý podal každému ruku. Nezazlievam vám vaše sťažnosti, povedal. Ak som niekomu z vás ublížil, zo srdca vás prosím, odpustite mi. Farár stál ešte dlho nehybne vo svojej izbe, keď sa dvere za dedinčanmi zavreli. To teda bola žatva toľkých ťažkých rokov. Žiadali, aby odišiel. Len pomaly ho opúšťala skleslosť. Sadol si za stôl a siahol po novom zákone, čo pred ním ležal. Zdedil ho po farárovi Baliovi Zekili. Milý starý priateľ, vzdychal Vianý. Ako často si ma znova povzbudil, keď ma opúšťala všetká odvaha. Nemáš nejakú útechu pre svojho syna v hodine jeho trápenia. Iba náhodne otvoril svetú knihu a zrak mu padol na miesto z Evanjelia podľa Lukáša, kde čítal. A všetci obyvatelia Gergesského kraja ho prosili, aby od nich odišiel. Keď Vianý zdvihol zrak, mal dojem, že vidí tvár svojho starého učiteľa. Jeho vážne, dobrotivé oči, úsmev, čo mu tak často poihrával okolo úst, a že počuje jeho dôverný hlas. Prečo ťa zarmucuje nevďak, ktorý zakusuješ? Veď predsa aj pán znášal takéto trpkosti. Kňaz sklonil tvár do dlaní a zaplakal. Príhoda sa dosť rýchlo rozšírila po dedine, ale pobúrenie proti oným siedmým mužom bolo také všeobecné, že sa ich Vianý konečne sám musel zastať proti rozhorčeniu Arsanov. Aj napriek tomu sa obec od nich dlho izolovala. O pár týždňov zažil kňaz veľkú radosť. Paulína Žarikotová, zbožná dcéra lyonského továrnika, prišla do Arsu a odovzdala mu relikviu svätej Filomény, ktorú dostala od talianských rehoľníkov, prechádzajúcich Lyonom. Kňazova tvár sa rozžiarila radosťou a trasúcou rukou siahol po klenote relikvii svetice, ktorej už toľko rokov preukazoval takú vrúcnú úctu. V kostole určil pre relikviu čestné miesto a neskôr vybudoval panenskej mučenici v Božom dome osobitnú kaplnku.